máš ten pocit, keď kurva mi ide roztrhnúť čierne zem ako pavú a žinčicu. Nesplachujem pavú a žinčicu. Splachujem štvrtkilové kladzivá. O štvrtej ráno natočím jebaný odpad vedľajšieho kormútku. Aj ten najväčší kokot vonia pri mne ako kladzivá. Prdzím, smrdzím, serem ako vyjebaný 50 ročný cigán. Vyrazím na pivo s párkami. Ponahlám sa na senicu. Myslím na obedík. Bojom s kokot. Zrazu hovorím voda, voda. Vypadalo to jak schizofrenia.